Operovať budú v priestoroch, ktoré vyzerajú ako z filmu. Lekári z nemocnice v Šatci majú k dispozícii nové operačné centrum vybavené modernými technológiami. Vďaka nim sa riziko infekcie u operovaných pacientov podstatne zníži. Výstavba operačného centra za 9 miliónov eur trvala rok a pol. Prvého pacienta budú operovať v októbri. Ako vidíte, je tu veľa high-tech špičkového vybavenia, takže je to skutočne niečo také, čím sme dobehli svet. Srdcom nemocnice je oddelenie anestézie a intenzívnej medicíny. Odtiaľ sa pacient dostane priamo na sálu, bez toho, aby ho museli odpojiť od prístrojov, a tak nestráca ani minútu. Nachádzame sa v jednej z 5 operačných sál, kde sú pacienti neustále pod dozorom 3 monitorov. Lekár má rovnako možnosť nahliadnúť online do ich zdravotníckych záznamov. No, samozrejme je to práve aj počas operačného výkonu, kde máte prístup ku všetkým zložkám pacienta, ku všetkým zobrazovacím metodikám. No a toto je už najmodernejší anesteziologický prístroj na Slovensku. Všetky prístroje visia zo stropu, dôraz sa kladie najmä na sterilitu prostredia. Infekcia po operácii je vážny problém. Sterilita je základom každej jednej operatívy a tým pádom nedochádza nejakým infekčným komplikáciám, tzv. pooperačným. Aby pacient, ktorý príde do nemocnice, nedostal infekciu. Zo Šatce, Dušan Tokarčík, televízia Markíza.